hustého smrekového lesa v nadmorskej výške 1010 metrov juhozápadne od Starého Smokovca. Založil ho dolnokubínsky rodák Mikuláš Zonták, ktorý pred letnou sezónou 1873 nastúpil do funkcie kúpeľného lekára v Starom Smokovci. Navštíviť reštauráciu Svišť v kúpeľoch Nový Smokovec je vhodná voľba pre hostí túžiacich po chutnom a kvalitnom jedle v príjemnom prostredí priamo pod Slavkovským štítom. Súčasťou reštaurácie je aj kongresové centrum s 3 kongresovými sálami určené pre rôzne druhy stretnutí. Liečivé prvky tatranskej klímy sa vyznačujú neobyčajnou čistotou vzduchu, vysokými hodnotami slnečného svitu a ultrafialového žiarenia, zníženým atmosférickým tlakom, priemernou blahou a presýtenosťou tatranského ovzdušia, ozónom a voňavými silicami. Výhodou kúpeľov tiež je, že sa nachádzajú nad vrstvou prachovej a dymovej zóny, čím je daná vysoká čistota vzduchu takmer bez baktérií a alergénov. V kúpeľoch Nový Smokovec sa dajú vykonávať rôzne procedúry, ako je napríklad Solux, inhalácia, ale aj haloterapia, či rôzne športové aktivity. Medzi doplnkové služby kúpeľov Nový Smokovec patrí taktiež wellness a relax zóna. V Novom Smokovci vítala návštevníkov drevená slavobrána, ktorá bola v tom čase typickou aj pre ostatné tatranské osady. Časť tejto cesty bola v Novom Smokovci zároveň aj hlavnou kúpeľnou promenádou a preto v rokoch 1913 až 1915 vozovku v osade odklonili južnejším smerom po podhotel Európa, aby nerušili kúpeľných hostí.